Predstavte si, že máte nejaký empatický rozhovor, príde osoba k vám a snaží sa vám niečo zdieľať. Niečo vám rozpráva nejaký príbeh a vy tam dáte otázku. Alebo začnete tú tému zľahčovať. To nič nie je a ja som to zažil. A začnete premosťovať do vlastného príbehu. Tá osoba, ktorá to zdieľa s vami, sa necíti dobre. To vám garantujem. A takisto nefungujú ani rady. Ja by som to urobila tak a odporúčam ti urobiť tak. Hej, keď ona vám zo srdca, z hĺbky svojej duše niečo rozpráva a vy robíte tieto chyby, ktoré teraz vidíme, a takisto skákanie do reči. Je to úplne nevhodné a presmerováva to pozornosť toho človeka. Ten človek chce zo svojho vlastného stredu, z vlastného ja sa o niečo podeliť, ale otázky, rady, príbehy, prípadne skákanie do reči nemajú tu miesto. Jednoducho nebude sa cítiť pochopený ten človek.